nie. Jak nepomôže? Toto bude najlepšie. Ja si to nepomôže. Ale nie nepomôže. Ale nie, toto bude najlepšie. Ale nie, toto nepomôže. Musí to byť. Ja to nedávam, ja už končím. Priatelia, veľa rodičov, s ktorými sa stretám, keď sa pýtam na to, že asi ako fungujú so svojimi deťmi, alebo keď majú nejaký problém so svojimi deťmi, keď už sú staršie, tak veľa rodičov nechápe, prečo napríklad ich dieťa je agresívne. Prečo ich dieťa vyžaduje od nich veci, ktoré doteraz nevyžadovalo, a stále potom nastupuje taká jedna veta, že veď som mu dala všetko, čo som mu vedela dať. Veď som sa pre neho obetovala alebo obetoval. A to vám chcem povedať, že to je veľká chyba. My sa nemáme obetovať pre naše deti. Obetovať sa pre dieťa, obetovať sa pre kohokoľvek znamená, že vy budete tí prví, ktorých dieťa ako prvého obetuje, keď sa mu niečo stane. To znamená, ak ty naučíš svoje dieťa, že ty si tu na to, aby sa obetoval a dáš mu všetko, potom, keď tvoje dieťa bude napríklad chcieť niekde bývať, no tak ťa proste vyhodí z domu, lebo si povie, že moja mama sa musí pre mňa obetovať. Dávajte si pozor na obetovanie. Milujte svoje deti, ale neobetujte sa pre nich.